Ak hľadáte prehľad o platforme Sokol Dohodava, toto video vám pomôže zorientovať sa v tom, čo ponúka a na čo si dať pozor. Ide o tému, ktorá sa spája s online obchodovaním, automatizovanými nástrojmi a sľubmi o jednoduchšom prístupe k finančným trhom. V praxi je vždy dôležité pozerať sa nie na marketing, ale na reálne fungovanie, transparentnosť a riziká. Sokol Dohodava sa prezentuje ako riešenie pre ľudí, ktorí chcú sledovať trhy, pracovať s údajmi a prípadne využívať prvky automatizácie. Pri takýchto platformách je dobré overiť si, či sú jasne vysvetlené poplatky, pravidlá používania, dostupnosť podpory a spôsob spracovania registrácie. Ak niečo pôsobí nejasne, je to signál spomaliť a všetko si preveriť. Za mňa je pri podobných službách najdôležitejšie sledovať 3 veci. Kto za projektom stojí, aké informácie poskytuje oficiálna stránka a či sú sľuby realistické. Žiadna platforma nedokáže odstrániť riziko trhu. Aj pri kvalitných nástrojoch môžete prísť o časť alebo aj o celú investíciu, najmä pri vysokej volatilite kryptomien, forexu alebo CFD. Ak zvažujete používanie Sokol Dohodava, odporúčam začať s malým objemom, overiť si účet, podmienky a všetky upozornenia. Pomôže aj porovnanie s inými nástrojmi a čítanie recenzií z viacerých zdrojov. Toto video je iba informačné a nie je finančné poradenstvo. Obchodovanie je riskantné a minulé výsledky nezaručujú budúce zisky.